Aj tento rok sa školská študentská rada na gymnáziu Ľudovita Štúra rozhodla usporiadať v poradí už tretí študentský ples, ktorý sa konal v divadle. Okrem vynikajúcej večere bolo postarané o program, súčasťou bola aj tombola a profesionálny fotokútik. Že tiež trošku vylepším vašu náladu, dala som 3 dobré ceny do tomboly. Pre študentskú televíziu Patricia Bornemisová a Michal Spišiak.